Prečo prísť na Satka event? Pýtali sme sa priamo súťažiacich. Čo sa ti tu dneska páči? Dneska sa mi to veľmi páči. Dneska je to tu úplne pop. Dneska je to dobre. Trať je úplne super, aj organizácia. Páči sa mi, že sú tu dlhé ťahle zákruty, aj ten vracák, všetko si tu natrénuje človek. Super, je to super, aj keď mi auto nefungovalo do obeda, ale tu sa užívam veľmi moc. Výborné. Fantázia. Fantázia. Zmenila by si tu niečo? Asi ani nie. No ja mám pocit, že on sa to tu stále vylepšuje. Ako vidím, že sa snažíte a že je stále nejaký progres dopredu, takže ja som veľmi spokojná. Oranžová tam je strašne dlho, ale inak to je všetko super. Prídeš aj na budúcu akciu? No jasne. No, budúci je cup, že? Teraz bude ešte jeden Tak tréning, na ten ne, na ten nerov vám rozlučte bez pohodu. Okay, gratulujeme. Ďakujem. A potom áno na kapu. Ja tu budem furt. Ja sa už nezbavím. Tešíme sa. Určite áno, aj na tréning, aj celý cup by som chcela. Čo tak krátky rozhovor s naším sponzorom. Čau, Servus, áno, vítam ťa. servus, ďakujeme krásne za pozvanie. Není za čo, ako sa ti to páči? Ako vždycky je to geniálne, perfektne zvládnutá organizácia. Ľudia sú perfektní a je tu pohoda jazz, takže dobre to je. Super, super, niečo by si vylepšil okrem predajov? Predaje sú tiež pohodičke. My sme si spokojní, ako jazdíme na viacero akcií, či to je už tuning, alebo to je preteky do vrchov, či sú to už festivaly letné. A podľa mňa toto, ako to máte zvládnuté organizačne a z čoho sa to celé rozvinulo a kam to momentálne je a kam to speje. Ja si myslím, že to je na dobrej ceste a len to ďalej chlapci, ako ja by sa na tom nič nemenil, vidno tú tvrdú prácu. Snažíme sa pomaličky sa posúvať. Snažíme sa podporovať, ako motoršport je našim srdcová záležitosť a keď vieme podporiť, tak veľmi radi prídeme, podporíme a zviditeľníme aj my podujatie na našich stránkach všetkých. Samozrejme, v mene organizátorov ďakujeme. Ďakujeme my. Príjete aj na budúce, ďalší tréning je 3.5. Určite, a dojdeme. potom kapy. Tak ako sme sa dohodli na začiatku roku, chceme tu byť na každej akcii a chceme, aby spoločnou silou by sme to trošku vedeli ešte zdokonaliť. Super, tešíme sa. Tešíme sa aj my a ďakujeme krásne. Čaute. Čaute. Ahoj.